Francúzsky film Pacifiction pojednáva o vojenských jadrových testoch francúzskej armády vo svojich bývalých kolóniách. Je to jeden z prvých filmov, ktorý túto tematiku otvára. Je thrillerovo hladený. Ak vás zaujíma problematika jadrového ohrozenia, ak premýšľate nad tým, akým spôsobom sú dnes jadrové zbrane pod kontrolou alebo nie sú, prídite sa pozrieť 24. októbra na diskusiu po filme, ktorú budem viesť s ľuďmi, ktorí sa do problematiky vyznajú, a pre všetkých ostatných odporúčam festival Bitukan, ktorý začína 18. októbra. Thank you.